Som Marek Kažimír a pre Košičanov a naše mesto ponúkam v novembrových komunálnych voľbách odvážne riešenia. Chcem pevnú ruku na Luník 9. Chcem pevnú ruku na Luník 9, ktorý si myslím, že pre toto mesto je časovanou bombou. Mám taký problém, že na hrebeň dole nejdu, pozrite, deti nám mrznú. A nie toto treba kamerovať. Hej. Zruším posty poslancov a starostu na Luníku 9, lebo nie sú schopní spravovať túto mestskú časť. Tak je to spravodlivé. Ak máte odvahu, pridajte sa k nám.